OK, zdravím vás ľudia pri môjmu ďalšiemu videjku z hry Hello Neighbor. Druhé pokračovanie, no. Hneďka na začiatku vám chcem povedať, že nebudem račovať po slovensky, jak mám, ale budem račovať po východňarsky. Mňa to veci bavia a je to zabavnejšie, no povedzme na to. Minule sme skončili tak, že na suše dolape v takému budisku, neviem co to tam. Ale tu, co to máme, ukáž sem. Kúknite sa tú džurku. Co to tam sa rozbíja? Cipána. Hej. A som kúkal, že jeden koment tam bol, čo to šlo odomko, jeden koment tam bol, že sušeče má volať Fero. Tak bude to Fero. Kúkneme, chceš kľúčov, nikto nikdy. Dobre, ideme. Ale hovno, otvorené. Cipána. Co to tu máme? No dobre, ideme tu tak kúknúť, opatreme, co to tu je všetkého. Co to tu je? No to tu plotek, tam ešte nedostanem asi, no. Nevádzi. Tu ešte dostanem, či nedostanem? Tá ani tu. To asi tu tak musíme ísť. Také červené šveceľko sa mi nelúbi. Rusto head. No dobré. Ešte dostaneme, to som zvedavý. Hovno vidím. Už vidím. Ideme hore, čipa na túto rýchlosť. To ja tak som. No, z takého kontajnera vychádza táto. Máš dobre, no. Ideme na to. No, co tu máme urobiť? Kúkal som len tak, aby som sa zorientoval. Dajaké ventily mám tu tak povoliť, aby mi tu a tu tak jeden. Tam, do píska, tu. Dobre. Ventily máme hľadať tam, že musím dostať. Neviem, keľo ich je presne, ale zistíme behom hry. A to tu by malo potom vypadnúť. O tu kolečko a potom kde ho dať, to už ani ja neznám. Nevádzi. Čo to cipana? Tam Fero bol, pozor. Jaj, Fero me naháňa, pozor. Skadzi kde, jak, ako? Prečo, za čo? A ešte kľúčik mi treba obi. Kde je Fero? Fero, dzeši? Kde? Dobre. Ferku nestražme. Hej. Jehe. Aha, tam je. Ej, okno rozbíja, vlastne okno rozbíja, toto co je? To v jakej dobe žijeme? Vlastne okno rozbíja, to máš tyle penieží na to? Tak na Slovensku s tými peniežami to katastrofa teraz. Cipana zaše. Kde ja? Cipana. On sa zlekol. Neparadajky tu po mne rúcaj. Boj, tá hudba je nahlas. Uj to, Fero. Tá cipana tebe naháňam. Ale ulapil me, kúkaj ho tam. Ale pozor, tu dajaké iné. No je. Dobre. Samozrejme, tu už nemôžeme naháňať celú hru s tým tu džubnutým Ferom. Kosore! Rýchlo, ucekaj! Dojde Fero, bude plano. A ide tu. Dobre, my skočíme tu. Tak, vyžubali sme s tým, dúfam. Ale tejto jeden nejaký vent, tam potrebujem hľadať. A tu je, kúkajte tu. Jeden ventil. Dobrý. Dobrá. Aha. Výborne, máme kľúč. Ten čo nám zíde. Aha, tu nič. Ideme to tam odšrubovať. Fero, nikdejší. Oj, to cipána. Skoro mi šercu urvalo, hej. Cipána, ale toto, hej, on co dneške má také turbo vrici, alebo co turbo 360, ne? Rúcaj to. Odo tu odomkni, výborne. Nie, hore, čujem Fera. Dobre, tu bol jeden ventil, keď či nemýlim. Čujem Fera. Kde je? Kde chodzi? Kým nie je pri mne, je dobre. Hej. Aha, tu je. Chytaj. Nelápaš. Nevází. Ja už mám druhý ventil, môj zlatý. Nie. Hej. Tu nie som. Všetci len zdá. Zavrieme za sebou. A ináč pripravujem ešte na jedno ďalšie videjko, keď skončí táto séria.
Na hru menom Outlast, že pripravujem na to psychicky, kúštik aj fyzicky. Bo to, jak som kúkal od Goga, ešte skorej, ale aj od pána Edisona, toto pán Boh zaplac. Táto katastrofa bude, už teraz že bojím, no. Ideme tu kúknúť, co to tu jest. Dá sa to otvoriť, nedá? Dá, no, výborne. Taký on, hej, zavri dvere, bo dojde tu a bude plano. A tu zamknuto. Co je tu? Prehľadáme šuflíky, baterečka by sa možno izišla. Ale myslím, že ešte jeden ventil tam treba uvoľniť, alebo aj neznám co. Á, baterka, kúkaj tu. Výborne, ide. Posadnuté kreslo, kúkajte tu. Môžete to, hej. Nevádzi, ideme ďalej. Dolu ideme, asi dolu, bo tam inzišli dostaneme a tam dajaký žralok plave. Až. A tu kamera. On tu bol. Počkaj tu. Ja si dám, že kamery. Budem strihať si pána. Nie je tu, hej, že? Je tu. Jasné, že tu je. Ani hovno už nenechám chytiť. Nič také. No. Si je osušet. Bod si ručím do okna topánku. Jak si ma všimol cez celú mapu? Jak? To je normálne už. Cez celú mapu sebe me všimne. A to je normálne. Jak to zná? On co má dajaké oné super schopnosti, alebo co mu je už naozaj? Si pána dzeje. Jasne, že bude za mnou. A zaši s to tým lepidlom začína. To ja už neviem, co on s to tým lepidlom má. Ale nevadí. Ideme hore. Počkáme, kým on tu pôjde. Nie, zúrše. A on ide tu hore. Ale tu už asi nepôjdeš, či? Pôjdeš? Nevadí, ale ja by som mohol asi znať. Áno. Áno, máme. Dobre, už môžeš chytiť. Môžeš mi chytiť, dobre. Mi šerco bije, cipána. To tu normálne ešte schudne. Ideme kúknúť, či vypadol. Vypadol, kúkajte tu, výborne. Zoberieme. Keď si nemýlim, to tam hore. Aha, tam, no. A tam hore, jak si dosť... No, táto bude. Kúkneme pod nejakých krabicov, možno by sa dalo. A tu je, skúkaj tu. No, krabice by boli. A ešte, aby nás neotrovalo féro. A bude to eňuňuňo. No poď hore, nie je tam plantraj. Cipána. No, táto super. Kde ju rúcaš, hej? Kľud, hej, toto je glúpy. Má čisto glúpy, postihnutých. Cipána, ty co máš, šmatlavé ruky, či co si je? Túto rúcim po sebe, a on tu rúci, tak si tam do nej. Máme to. Krúcime. A teraz to sme odkrúcili, ešte by ma zaujímalo. A to jen tu féro sa skúša zaše. Neskúšaj nič na mne, tam ostaň. Ja skočím len tu tak. A nie. To už nie je normálne. S tými jeho pascami. Nejdeš tu hore, hej, že nie? Nie? Dobre. Dobre, hudba prestala hrať, to še mi... Aha, tu voda vypuštená. To my sme vodu vypuštili. Paráda. Pokiaľ tu na toho žraloka. Použijeme na sušeda. Co to tu, lopata? A co mi lopata? Co mu má dať s tým po hlave, či co? Nerúcaj. Že možno ešte zíde. Otvor head. Kľúčik. Odomknem sebe. Lopatami. A co to tu jest? A, chodź dolu. Co to tu máme? A jaký ružový kľúčik. A kde ho mám zobrať z každý, akože...
Super, mám stoličku, jeden kľúčik, jednu lopatu. Krása, co viete sebe želať, co? Dobre, ale tu še zavrám, bo še bojím, že tu dojde slušať a sme vybavené. Co je tu? Tu nie. Dobre. Ale máme lopatu. Fúha. Je to sme. Dobro. To sme prišli. Nejaký cirkus, zase červené svetlo. Tma jak v hrobe. Asi máme nastúpiť. To chyba je tu nastup. Tie zvuky ešte mi neľúbia, fuj to. Dobre, nebudem vám to rušiť, čuším. Co to za dziewczatko? Hej! Fuj to, hnusný zvuk. Cipána, vypni to! Toto bol hnusný zvuk. A keď si sebe dobre všimli, tak na ruke mal hodzinky a tu hodzinky kúkam, že nemá dajak. Aby tam bol dospel, že by. Ale... A čo tu je? Môžem kopať? Aj, kúkajte, môžem vykopať. Kľúčik to nie? No ho dostávac. Ten rucím hetke, bo mi na nič, ja? No zober ho het. Dobra. Či pána, ale som še zlekol teraz. Ja už mám plné zuby normálne. Dobre, už som išlo, že spadnem. Keby stadzik, isto? No isté, kúkaj tu skadzik je, naozaj. Počkaj, tu môžem... Tu môžem otvárať dvere. Či pána. Tu hej? Počkaj, nemám no? Čo to za generátor? Co to tu jest? Čo to tam je? Nechápem tému teraz. Dobre, dajakožka tému musíme pochopiť, tu gitara. Slušať, že by bol muzikant. Počkaj, jedné dvere tu boli zamknuté, idem tu opatrec. Slušať, nič tu nedzaje v tvojemu domu. A hej, no isté, kúkaj tu. Co s tým mám? No a co teraz to tým? To je ďalší. Aj to sa môžeme skryť. Dva stoličky, na co mi budú? Jednu mu polož tu, druhú mu polož tu. Toto kusčík rakvy. A lopatu mu daj na posteľ. Alebo ku posteli. Už jak ty chceš. Hej, kľud zase. Toto zavri. No zober to jen kľúci pána, toto volanie to katastrofálne. No však otvor. Zavri, nie, berem späť, to nie, to zavri. Nie, slušaj, to je zvuk. A tu ďalší rebrík, to som sebe aj nevšimol. Čo to tu je? Co to tu je? Radiátor, je to co mu tu vyhrieva? Alebo co, ja neznám. Dobre, nevadí, ale k tému, co sme tam boli na tému vlaku, táto... Co to tá biela figurina, neznám. Keby takto dá to znám, tak kľudne píšte do komentároch, rád by som zistil o tému vecej. Ale my poďme ďalej hrať, bo ja tu normálne dostanem infarkt ešte dneška i preto tejto hra. Som še posral práve. Hej! Hej! Hej ty! Nie ty! Nie, tak to iný kľud, Fero. Fero! Jak?
táto zlemu nechápem, dobre. Nevadí, ale to mi bije šerco dneška je o 106. Cipa na adrenalín neskutočný dneška tu v tej hre je. Fero je dneška nejaký dynamický. Radio je jak furt na maximum. Dobre, co to tu jest? Zobereme? Asi to máme tam odnes hore. Taká menšia. By sme to položili na budar. Skúšime, uvidíme. Neznám. Si pána, ten kamere dáva všadzík. Táto aj tu už si ho dá z tej kamery. Si kokos. Aj, naiste ho mám tu dať. No co sa tým tu teraz, akože? Co ja tu mám teraz porobiť, akože co? Si, jak som všetce zle... Pačidlo má. Poďa, tam boli nejaké šrubky s drevom. Alebo záše. Čiže tak nedostaneme teraz vonkaj. Pevne verím, že hej. Sused! Ty jeden! Tu! Aha, kúkajte tu tak. Rád by som, ale... Mám tu teraz robotu. Momentálne. Sused, kľud. Kľud, Feru. Ferko. Len čo kľudníme. Dýchaj. Kľudne. Tu rád by som še dostal, ale... To pri nemu skôr dostanem epileptický záchvat. Dobre, máme pár šrob. Schod to tými paradajkami už tak normálne. Však. Že by? Aj, naozaj. No, výborne. Čo? To koľka, že som si ucekol, to koľka, že môj zlatý. Co tam je za problémy, co si za ďalší ucekol tiež? A ja som nebol tam sám. No vidíš, majše sušet. Majše. No výborne, dohrali sme práve akt číslo 2 a môžeme ísť potom na ďalšej časti môžeme ísť na akt číslo 3. Keď vám videjko zaľúbilo, zanechajte like, odber, samozrejme nie je to povinné, jak furt, a dúfam, že sebe kúknete do konca. A vidíme ešte pri ďalšiemu parce. Majte sa šumne. Čau.